Iba teba? No krásne si to. Na krmroli ešte. Ja som už krmil. Ale nakrmil poradne, vidíš, keď si ju krmil. Ja som minule kamene dával a ochutnala a hodila nás. Počkaj, Asi vie, čo nechceš. Že chceš. zvláštne večerky. Ja som každému dala. Na. Počkaj. Nešmachujú im kamene. Počkaj, ty si to dala všetky? No ja pravda, že to nebudú po jednom vyberať. Nebudú po jednom vyberať, ale jedno niekto. Aj mne zobrali na noc. Všetko zobere potom, jeden zobere všetko. Zobere všetko. To padá. Kameň. Ja mám niečo dobré. Ale niektorá už na pohľad, vieš? Niektoré dáš a normálne. Na, ty, kameň. Usmej sa na mňa. Aha. Tak predsa, Kúka. nechala som to. Ale ešte si hladný? Nehovor. Tu sa nám chceš mať aj ty? Ja ty natáčaš? Ja troška rado rozprávam? Jaguára, ten bude za chvíľku. Toho nebudeme takto predvíjať, keď je úplne. No nie, toho nie. Áno, toto sú zachránené, keď si všimneš, oni niečo buď majú Už nedostaneš. chvost alebo niečo, ruku nemá, tú časť jednu. Oni keby ich vypustili, tak oni sú už stratené. Keď sa aj dlho lieči, opica, tak už väčšinou do prírody nemôžeš. Ona strašný ten instinkt, nemá ruku. Nebažravý. Na dlani, keď Ten najviac žere. môže na dlani, ona si už zobere. Sama dlani. No, také na ženu zobere. Neporáni sa.